Takže čaute ľudia, dneska tu je Olympus a dneska chcem zistiť, že jaká je dobrá Hypercharge Poka. Takže poďme na to. Hej. Dobre ľudia, sme tu. Čo prejme. Dobre, skúsme na tohto. Tak dáme zapneme Hypercharge. Oh. To je dobré. Ale celkom málo damage. Takže dávam tomuto Hyperchargeu tak 7 z 10 a teraz sa vrhneme na Mortisov. Dobre to ľudia, tak skúsme tú Mortisovú. Dobre, toto spravím a bum. OK. Tak už som to skúšal a celkom dobre, lepšie 8 z 10. Čaute.